Ale čo ak je to pravda? Pomyslel si princ a vyrazil k zámku. Najprv nevedel, ako sa dostať dovnútra. Šípkové trnie bolo také husté a pichľavé, že sa cez ne nedalo preliesť. Vytasil teda meč a začal si presekávať cestu. Keď sa konečne dostal na druhú stranu, neveril vlastným očiam. Všade okolo neho stáli a ležali ľudia i zvieratá nehybne ako sochy. Prechádzal sa po zámku. Na oknách zaliatých slnkom ani len mucha nezapsučala. Nik sa ani nepohol. Nikto neodpovedal na jeho otázky. Nakoniec došiel k pootvoreným dverám vedúcim do veže. Vo vnútri bolo schodisko. Princovi sa stalo, ako by sa na samom vrchu zablízlo niečo zlaté. Vybehol po schodoch a o chvíľku už stál vedľa princeznej. Spiaca krásavica, zašepkal a naklonil sa nad ňu. Nemohol odolať a tak ju poboskal na pery. Princezna otvorila oči. V tej chvíli sa v kuchyni rozhorel oheň. Kráľ vo svojej pracovni znova vzal do ruky pero, ktoré pustil na zem a dopísal dcere blahoželanie k narodeninám. Aj sliepky zrazu začali zobkať zrno. A v izbičke na samom vrchu veže uvidela princezna tvár mladého muža. Po prvý raz po 100 rokoch sa usmiala. Vezmeš si ma? Zašepkal princ. Áno, odpovedala princezna a poboskala ho. Keď kráľ začul tú dobrú správu, rozkázal pripraviť obrovskú svadobnú hostinu. Princ a princezna žili šťastne dlho pred dlho. Ďalšiu rozprávku, ktorú vám prečítam, bude 12 tancujúcich princezien. Bol raz jeden pekný mládenec menom Michal a ten pásaval na dedine dobytok. Všetky dedinské dievčatá si šepkali o tom, aký je krásny, ale on sa nechcel oženiť ani z jednou z nich. Rozhodol sa, že si za každú cenu vezme za ženu len princeznu. Jednej noci sa mu priznila krásna pani a tá sa mu tiško prihovorila. Michal, riekla, choď na kráľovský hrad, tam si nájdeš svoju princeznu. Keď to Michal rozpovedal dedinčanom, tí sa mu vysmiali. Pastieri kráv sa predsa neženia s princeznami. Ale Michal svojmu snu uveril a na druhý deň ráno sa vydal vybrať hľadať šťastie. Sa vybral hľadať šťastie. A verte či neverte, nebol by mohol prísť náhrať v príhodnejšom čase. Dialo sa tam čosi nevídané. 12 krásnych kráľovských dcér spalo v jednej spálni, ktorá sa na noc zamykala a zatvárala na závoru. Ale aj tak boli princezné ráno unavené, ako by celú noc nespali. A čo bolo ešte väčšou záhadou, podrážky ich črievičiek boli každé ráno zotraté. Nerobíme nič iné, len spíme, dušovali sa princezné. Ale kráľ tomu neveril. Dal vyhlásiť, že keď niektorý z princov odhalí ich tajomstvo, môže si spomedzi princeziem vybrať nevestu. Jedného princa za druhým zamykali s princeznami spálni. Ale ani jedného z nich potom už nikto nikdy nevidel. Keď Michal vstúpil na hrad, dal sa na jeď do služby ako záhradník. Jednou z jeho povinností bolo to niesť každé ráno čerstvé kvety. Len čo Michal spadal najmladšiu princeznu, vedel, že je to pre ňo tá práva. A bolo vidieť, že i on jej rozochvel srdiečko, hoci bol obyčajný záhradník. V tú noc sa mu prisnil ďalší sen. Krásna pani mu riekla, aby sa zatiaľ dva stromy.
rástli, požiadal ich: urobte, aby som bol neviditeľný. Želanie sa mu splnilo. V tú noc sa neviditeľný Michal schoval v spálni princezie. Len čo za ním zatvorili dvere, začali sa princezne strojiť do plesových šiat. Potom tá najstaršia trikrát zatlieskala a otvorili sa padacie dvere. Princezne zastúpili po tajnom schodisku dolu a Michal za nimi. Nedal si však pozor a prišliapol najmladšej princeznej o kraj šiat. Tá od strachu vykríkla: niekto mi drží šaty. Ty hlúpa, rozhnevala sa najstaršia sestra. Zachytili sa ti oklinec. Pod schodmi bol háj plný krásnych stromov s postriebrenými listami. Za ním bol ďalší s pozlátenými listami a za nimi ešte jeden háj, kde stromy mali listy posiate diamantmi. Konečne došli k jazeru, kde ich už čakalo 12 člnov. Na druhom brehu stal zámok. Michal nastúpil do člna k najmladšej princeznej. Poponáľaj sa, zostávame pozadu, sťažovala sa princezna Veslárovi. Veslár bol jeden z tých záhadne zmiznutých princov. Zdá sa, že je čln akýsi ťažší, odpovedal chudák princ a vesloval, čo mu sily stačili. Na zámku bol ples v plnom prúde. Michal sa celú noc díval, ako najmladšia princezna tancuje. Tá je ale krásna a ako len pôvabne tancuje. O tretej ráno mali princezne črievičky dočista pretancované. Nastúpili do člnov a nechali sa previesť cez jazero. Keď prechádzali hájom so striebornými listami, Michal si odlomil vetvičku. Ráno vsunul vetvičku do kytice najmladšej princeznej. Spatala ju, ale nič nepovedala. Aj druhú noc Michal princezne sledoval. Nasledujúce ráno našla najmladšia princezna v kytici vetvičku s pozlátenými listami. Ty poznáš naše tajomstvo, riekla Michalovi. Ponúkala mu zlato, aby to len nevyzradil kráľovi. Michal odmietol. Zúfala princezna to vyzradila sestrám. Zavrieme ho do väzenia, radili sa sestry. Ale to najmladšia princezna nechcela. Tak nech ide záhradník s nami, riekli sestry. Omámime ho tak, ako tých ostatných. A ten večer sa Michal nemusel urobiť neviditeľným. Namiesto toho si prial krásne šaty, aby vyzeral ako princ. Šiel s princeznami na ples a pretancoval s nimi celú noc. Potom, keď už všetci oddychovali, priniesla mu najstaršia princezna čašu zázračného vína. Michal dobre vedel, čo ho čaká, pretože si to vypočul ako neviditeľný, ale ťažko mu bolo pri srdci, že by sa mal odlúčiť od najmladšej princeznej. Postvihol pohár k ústam, práve sa chcel napiť, keď mu ho najmladšia princezna vyrazila z ruky. Nechcem, aby si ostal taký ako ostatní, vykríkla. Chcem žiť s tebou v obyčajnom svete, i keby som mala byť len ženou záhradníka. So slzami v očiach zavrela Michalovi do náruče. A odrazu všetky čary pominuli. Naozajstní princovia si odrazu spomenuli, kde sú, a hneď a zaraz požiadali ostatné princezne o ruku. V čarovnom svete, v ktorom sa princezné tak často ocitali, boli začarované, ale teraz boli rady, že konečne našli skutočné šťastie. Náš príbeh sa končí ešte šťastnejšie, pretože keď kráľ počul, ako Michal zlomil čary, vyhlásil ho za princa. A tak sa najmladšia princezna predsa len nemusela vydať za obyčajného záhradníka, ale jej manželom sa stal naozajstný princ. Toto bola celkom pekná pohádka.
Ešte si dáme jednu. O rybárovi a jeho žene. Žili raz starček a starenka a bývali v prasačom chlieviku. Boli neporiadní a špinaví, takže sa aj prasiatka dávno od nich odsťahovali. Starček rád chodil na ryby. Jedného dňa sedel s udicou na brehu mora a premýšľal, keď mu zrazu niečo takmer vydrelo udicu z rúk. Fíha, pomyslel si, to musí byť ale poriadna ryba. Možno som chytil žraloka alebo veľrybu. A tak ťahal, až sa ryba, ktorú chytil, trepala bezmocne na piesku. Starček vidia hory bez papule háčik a práve rozmýšľal, ako ju odnesie domov. Keď tu zlatá ryba vraví: počuj, starček, nesiec ma, ja by som ti aj tak nechutila. Nie som ryba, som zakliatý princ. Starček sa na smrť vystrašil. Neboj sa, riekol, nechcem mať nič s hovoriacou rybou, a chytro odtiahol veľkú rybu späť do mora. Predstav si, čo sa mi stalo, vraví starček svojej žene, keď sa vrátil domov a o všetkom jej porozprával. Ty hlupák starý, hnevala sa žena, chceš mi nahovoriť, že si chytil zakliatého princa a ani si nič neželal? Tá ryba mi o nejakom želaní nevravela, bránil sa starček nesmelo. Možno vravela, odpovedala mu žena, ale mal si povedať ty. Vráť sa tam a povedz jej to a hneď. Už aj nech si tam. A metlo ho hnala z chlievika. Starčekovi sa to nepáčilo, ale aj tak šiel na breh a zavolal: zakliatý princ, čarovná rybička, vyhnala ma k tebe moja ženička za to, že som ťa nechal živú. A tak hneď divu, že chce vraj lepšieho nažiť, musíš jej želanie vyplniť. Najprv sa nestalo nič. Potom sa voda rozčerila a ryba vystrčila z vody hlavu. Moja žena chce bývať v domčeku, zavolal starček. Choď domov, želanie sa ti splnilo, riekla ryba a zmizla vo vlnách. Keď starček prišiel domov, čudoval sa, že na miesto v chlieviku býva teraz so svojou ženou v domčeku. Bola tam kúpeľňa, poriadna kuchyňa a vo veľkej izbe stal kozub a vonku bola pekná malá záhradka. Jeho žena žiarila šťastím. Niekoľko týždňov bolo všetko, ako má byť, až jedno ráno starena prebudila starčeka šťuchancom do chrbta. Pre niekoho, ako som ja, domček nestačí, vyhlásila. Vráť sa na breh a povedz svojej rybe, nech nám dá veľké hospodárstvo. Už aj vstávaj a nezabudni, volala ešte za ním, že chcem aj komorníka a služobníctvo. Starček sa postavil na breh mora a veľmi nerád zavolal: zakliatý princ, čarovná rybička, vyhnala ma k tebe moja ženička za to, že si ostal živý. Máš spraviť ďalšie divy. Tento raz voda poriadne zabublala, ale zlatá ryba sa nakoniec predsa len vynorila. Choď domov, riekla, poznám želanie tvojej ženy, už sa splnilo. A naozaj, stalo sa, ako chcela. Niekoľko mesiacov bolo zase všetko, ako má byť. Až jedného dňa zobudil starčeka komorník, ktorý mu priniesol odkaz od jeho ženy. Palác, čudoval sa starček. Ona chce palác. A čo ešte? Fari sa bude chcieť stať aj kráľovnou, zatipkoval. Áno, pane, myslím, že práve to si želá, odpovedal stvorilo komorník. Starček sa po tretí raz vrátil na breh mora. Aj tento raz sa starenino želanie splnilo. Starenie sa kráľovanie ohromne zapáčilo a niekoľko rokov bolo všetko v poriadku. Až raz ráno pripochodoval pod starčekovo okno pluk vojakov.
vaša pani kráľovná vám prikazuje pod trestom smrti, aby ste sa vrátili k rybe, zahrmol generál. Chce sa stať vládkyňou sveta. Chce mať moc rozsvecovať a zhasínať slnko aj mesiac podľa svojej vôle. Generál zrazil opätky a zasalutoval. Keď však starček došiel k moru, na pobreží zúrila búrka. Vlny boli vysoké. Konečne priplávala zlatá ryba. Čože si tvoja žena želá tento raz? Spýtala sa ryba. Vyľakaný a roztrazený starček jej všetko rozpovedal. Choď domov, prikázala ryba. Už je znova v prasačom chlieviku. A vedzte, že tam starček a staré napívajú dodnes. Tak, ako na začiatku. Myslím, že pre dnešné